Dobrý deň, prajem dámy a páni. Dovoľte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky pána Ivana Korčoka k aktuálnej situácii v Afganistane a mimoriadnemu zasadnutiu ministrov zahraničných vecí členských štátov Európskej únie, teda FAC. Nech sa páči, pán minister, máte slovo. Ďakujem pekne, príjemný podvečer. Tak ako bolo povedané, momentálne ešte stále prebieha mimoriadne zasadnutie ministrov zahraničných vecí Európskej únie. Ja som pred malou chvíľou tam vystúpil, ale považoval som za dôležité prísť v tomto čase medzi vás a vyjadriť sa podrobnejšie k udalostiam v Afganistane, ktoré je celý svet, vrátane samozrejme aj slovenskej politickej scény a veľkej časti slovenskej spoločnosti. Chcem na úvod hneď povedať, že to, čo sa deje v Afganistane, je zlomové. Je to zlomové pre túto krajinu a samozrejme pre celé medzinárodné spoločenstvo, ktorého súčasťou je aj Slovenská republika. Rovnako chcem hneď na úvod povedať, že súčasná situácia v Afganistane je opakom toho, čo by sme si želali, a dramatické scény z Afganistanu a v ostatných hodinách najmä hlavného mesta Kábul nám nedávajú akúkoľvek šancu to, čo vidíme, prikrášľovať alebo hovoriť o tom nejakých lepších farbách ako v tých, ktorých túto situáciu vidíme. Ukončenie misie bolo plánované inak, ak si niekto kladie túto otázku, áno, bolo to plánované inak a treba otvorene povedať, že nedošlo k správnemu vyhodnoteniu dôsledkov odchodu Spojených štátov a nás, ostatných spojencov, osobitne teda, pokiaľ ide o rýchlosť, ako je Taliban schopný prebrať moc v krajine. Toto nebolo zvládnuté. Rovnako, chcem povedať, je veľmi tristné vidieť to, ako kapitulovala afgánska vláda a armáda tejto krajiny, do ktorej sa za roky investovali obrovské zdroje práve preto, aby dokázali chrániť túto krajinu pred extrémistami z Talibanu. Platí v Afganistane to, čo vidíme v tejto chvíli, to, čo platí v celých dejinách, že pomoc sa dá, ale ak sám národ, ak sama vláda v tomto prípade nie je ochotná sa vysporiadať s hrozbou, v tomto prípade Talibanu, tak zvonku sa to naveky zvládnuť jednoducho nedá. To, čo vidíme, je z tohto pohľadu naozaj krutý dotyk s realitou. Na jednej strane roky investícií, obetí obrovských finančných zdrojov do toho, aby sme postavili na nohy, aby Afgánci vedeli vládnuť sami sebe a chrániť sa armádou. Bohužiaľ, tá situácia z tohto pohľadu je tristná. Po druhé, napriek tejto situácii považujem za veľmi dôležité si pripomenúť, že misia v Afganistane, z hľadiska jej dĺžky, z hľadiska toho, čo je do nej investované, ľudských zdrojov, obetí, životov, finančných prostriedkov, už dávno presľubuje. Už dávno presľubuje, pretože nikdy táto misia, keď začala pred 20 rokmi, nebola plánovaná tak, že medzinárodné spoločenstvo zostane v Afganistane naveky. Z tohto pohľadu tento koniec raz prísť musel. Samozrejme, že za úplne iných okolností, ako sme si to predstavovali. Rovnako ale považujem za dôležité si pripomenúť, že to nebolo tak v roku 2001, že niekto sa ráno zobudil a povedal si medzinárodné spoločenstvo, že pôjde do takejto 20-ročnej misie. Ten podnet, pripomeňme si ho z roku 2001, je to, že z územia Afganistanu, vtedy počas vlády Talibanu, operovala teroristická organizácia Al-Qaida, ktorá zosnovala a ktorá vykonala útoky najprv proti Spojeným štátom a potom voči viacerým miestam aj tu u nás v Európe. Na toto nesmieme zabúdať. V tomto kontexte, kedy vidíme naozaj tieto dramatické zábery z Kábulu, hlavným cieľom tejto misie, keď sa formovala, teda bolo, aby sa táto krajina, Afganistan, nestala trvalým útočiskom pre terorizmus
A treba aj rovno povedať v tejto nedobrej situácii, že časť teda tejto misie alebo tohto konkrétneho cieľa sa naplniť podarilo. Toto, ak sa niekto pýta, vôbec nie je málo. Je pravda, že sme za to zaplatili všetci veľa, ale táto časť misie nebola vôbec márna a mala zmysel. Len pripomínam, že tieto misie najprv ISAF bola s mandátom Bezpečnostnej rady OSN a neskôr misia pod vedením OSN bola na pozvanie tamojšej afgánskej vlády. Po tretie, čo teraz? O tomto sa diskutovalo aj na práve prebiehajúcom mimoriadnom zasadnutí ministra zahraničných vecí Európskej únie. Tri body. Poprvé, prioritou je udržanie prevádzky letiska v Kabule tak, aby sa mohla dokončiť evakuácia personálu. Môžem v tomto momente potvrdiť to, že stále pracujeme na tom, aby náš slovenský vojenský špeciál prišiel do Kábulu a mohol odtiaľ prioritne odviesť slovenských občanov. A samozrejme hľadáme aj spôsoby a kapacity, prípadne, ktoré budú môcť byť poskytnuté tým, ktorí ju najviac potrebujú. Po druhé, politicky, samozrejme, všetci v tejto chvíli čelíme tej tristnej a tragickej realite, to, akým spôsobom Taliban sa vracia a preberá moc, ale Taliban musí sám sebe zodpovedať v tejto chvíli základnú otázku, či sa chce vrátiť do spôsobu vládnutia v roku 1996 a 2001. Na toto netreba zabudnúť. Toto je krvavá bilancia tohto teroristického, extremistického hnutia. Je to bilancia, kedy si treba pripomenúť, že ničili pamiatky, nehovoríme len o ľudských životoch, ktoré sú najdôležitejšie, ale pamiatky svetového kultúrneho dedičstva, kedy celé spoločenstvo naozaj stálo v šoku z toho, akým spôsobom Taliban vtedy uplatňoval moc. Je absolútne nepriateľné akékoľvek úvahy o tom, aby sa Taliban vracal do tohto obdobia. A po tretie, áno, aj v kontexte tej zlej situácie, toho, že tá operácia sa vyvíja inak, treba mať jednu veľmi otvorenú debatu, po ktorej budem volať aj ja, keď naplníme tie primárne ciele evakuácia, humanitárna pomoc, musíme sa rozprávať medzi sebou, spojenci, musíme vyhodnotiť tieto lekcie z toho, ako táto misia teda dochádza do svojho konca. No a po štvrté, tiež veľmi dôležité pre mňa, veľmi silno si uvedomujem aj náš domáci pohľad a to na celú vec a to, že je vnímaná kriticky. Je to absolútne na mieste, veď sám som začal môj vstup uznaním toho, kde sa chyby urobili a toho, že celá operácia je záver, sa nevyvíja takým spôsobom, ako sme si to želali. Ale chcem povedať aj to, že ako minister zahraničných vecí v tejto situácii, kedy vám každý poradí, nevyjadruj sa k tomu a hovor, proste netreba sa vracať k týmto veciam, treba to nejako prežiť, nie, nebudem ani pchať hlavu do piesku a odmietam retoriku a tváriť sa, že toto nebola aj misia Slovenskej republiky. Toto bola aj misia Slovenskej republiky ešte donedávna. Tá misia začala v roku 2007, končila stiahnutím našich jednotiek, ale to, čo sa pre mnohých zdá aj doslova tak smiešne, a počujem ten cynický smiech, keď hovorím o tom, že myslím na ženy a dievčatá v Afganistane, že myslím na to, že aj my sme boli súčasťou nejakého 20-ročného úsilia, kedy sme dokázali tým dievčatám a ženám v Afganistane pomôcť, aby začali nejako normálne žiť v tejto spoločnosti, aby začali študovať a normálne sa uplatňovať. Toto vôbec nie je málo. Ja viem, že na Slovensku platí bližšia košela ako kabát a najradšej si dávame dekel na hlavu a nič nás nezaujíma, čo sa deje vo svete. Ale toto je príkre. Malo by nám byť toto, takýto prístup cudzí. Rozumiem, a toto tiež chcem povedať celkom otvorene, aj strategickému rozhodnutiu Spojených štátov túto misiu ukončiť. Veď som to povedal na začiatku. Nikdy nebola plánovaná ani na také obdobie, ako v skutočnosti je. 20 rokov a už vôbec nebola nikdy plánovaná, takže na veky budú spravovať 100 tisíce a 10 tisíce vojakov a cudzích síl túto krajinu. To rozhodnutie bolo odísť, bolo určite podmienené aj vyhodnotením situácie, kedy sme nechceli byť. Nechceli byť súčasťou ďalšej vnútornej konfrontácie s Talibanom, preto tu bola za prezidenta Trumpa dosiahnutá určitá dohoda, ale opätovne bolo zle vyhodnotené to, akým spôsobom Taliban s touto situáciou naloží, ako rýchle preberie
opätovne moc krajine. A áno, v štychu nás, ale predovšetkým vlastných občanov, nechala súčasná afgánska, alebo teda bývalá, ak chcete, afgánska vláda. Nepodržali vlastných občanov, nepodržali spojencov, ktorí 20 rokov tam investovali, prišli o tisícky životov a toto je naozaj lekcia, ktorú si musíme vyhodnotiť. Ešte raz, vnímam náš domáci politický rozmer, považujem mnohé komentáre, ktoré chcú nanútiť občanom Slovenskej republiky, že naša misia bola márna, že sme sa mali dávno zbaliť a odísť preč. Za nesmierne perfidné, za nesmierne cynické, túto kartu ja nikdy nebudem hrať, aby sme si teraz umývali ruky nad rozhodnutiami z predchádzajúcich období. Stojíme za zodpovednosťou. Myslím si, že ak niečo treba povedať, tak to je obrovská vďaka vyše 4000 slovenským vojakom, ktorí sa vystriedali za to obdobie od roku 2007 v týchto misiách, ktorí tam odvedli obrovskú prácu. Podľa mňa to malo zásadný vplyv aj na to, ako naše vlastné ozbrojené sily vnímajú vlastné pôsobenie nielen pri obrane krajiny, ale aj to, že premieniame do praxe to, čo ja tvrdím, že spojencami nemôžeme byť len vtedy, keď svieti slnko, keď sme schopní oslávať spoločné víťazstvá. Spojencami treba byť aj teraz. Situácia je zlá, urobili sa chyby, ale treba stáť rovno aj k svojej vlastnej zodpovednosti. Ďakujem. Nech sa páči, predstavujem ešte otázky. Poprosím, aby ste sa predstavili a kolega vám preloží mikrofón. Dobrý deň, Veronika Pancuráková, Televízia Teatri. Pán minister, vy ste ešte pred niekoľkými dňami informovali, že v Afganistane sú traja slovenskí občania. Chcem sa opýtať, či je to číslo ešte aktuálne a či všetci traja majú záujem o evakuáciu? To číslo bolo reálne v tú dobu, ale vidíte, ako sa situácia vyvíja. V momente to bolo ešte predtým, ako Taliban prišiel do Kábulu. Sme samozrejme situáciu monitorovali, len pripomeniem, Slovenská republika nemá ambasádu v Kábule, preto sú to všetko len sprostredkované informácie cez náš zastupiteľský úrad v Teheráne, ktorý pokrýva Afganistan a potvrdzujem áno, že to číslo, ktoré nebudem z hľadiska bezpečnosti a záujmu o to, aby sme ich dostali domov, konkretizovalo, to číslo je vyššie a preto pracujeme na tom, preto bolo rozhodnutie vyslať špeciál. Mohli by ste aspoň povedať, aká je kapacita toho špeciálu a prípadne, či teda ten špeciál... Pane redaktorka, prosím vás ešte raz veľmi pekne o pochopenie. Mám takúto dohodu a chcem aj z tohto miesta poďakovať predovšetkým premiérovi Hegerovi a ministrovi obrany Nadeovi, velení ozbrojených síl, generálnemu štábu, generálovi Zmekovi za obrovské úsilie, ktoré mobilizujeme v tejto chvíli, ale prosím, všimnite si aj ostatné krajiny. Je to minimum informácií, ktoré sa púšťa. V sekunde, kedy budeme vedieť, že sú títo občania v bezpečnosti, vám dáme vedieť, ale teraz účel svetí prostriedok, ak dovolíte, tak prosím o pochopenie. Rozumiem. A ešte jedna otázka, aké sú teda informácie o tom povolení pristátia nášho vládneho špeciálu, či to možno očakávať v najbližších hodinách, alebo... Ako... Robíme na tom a viete, neostáva nám ani iné, len sa proste k takémuto povoleniu naozaj dostal, lebo rozhodujú hodiny, aj keď môžem povedať teraz s miernou dávkou optimizmu, že po včerajšom znovu otvorení kábulského letiska je dobrá výhľadka na to, že sa nám to podarí. Či to je otázka naozaj najbližších 2 hodín alebo viacerých, to vám nepoviem, ale sľubujem, že budete informovaní. Marika Dulhová, Televízia, pán minister, viem, že v hre vlastne bola aj pomoc v rámci štátov Európskej únie alebo NATO na prvo slovenských občanov. Ten špeciál by zrejme mal pomôcť najmä v prípade afgánskych spolupracovníkov, ktorí tam zostajú, pretože tí vraj lietadlom Európskej únie ako neobčania Európskej únie nemôžu prísť. Čiže teraz je otázka k albánskym občanom? Áno, albánskym. Albánskym, to sa rozumela, albánskym. Nie, samozrejme, našou prioritou v tejto chvíli sú slovenskí občania. Máme takýto kontingent urobený, ale chcem aj z tohto miesta povedať a poprosiť o pochopenie aj verejnosť, že ak to logistika dovolí, že by sa ten let dal zopakovať a vedeli by sme pomôcť ostatným krajinám, ktoré tam majú Afgáncov, ktorí spolupracovali, no tak to je ten moment, kedy nemôžeme stáť bokom. Ja sa za to budem veľmi prihovárať, ale v tejto chvíli je priorita naši občania. Dobrý deň, pán minister, Zuzana Javorová z Markízy. Ja by som sa najprv chcela opýtať, ako sa dá poučiť teda z tých 20 rokov. Sam ste spomenuli slovo lekcia, čiže aká tá lekcia je?
No, pozrite sa, ani ja nie som pripravený na toto hodnotenie, pretože sám si veľmi dobre pamätám, keď sme do toho išli, respektíve keď sme boli konfrontovaní najprv útokom na Spojené štáty a neskôr akciou teda v Afganistane. Potom tá samotná operácia, ona menila aj svoje ciele. Ešte raz, ten primárny bol, aby jednoducho sa z Afganistanu nestalo útočisko pre teroristickú organizáciu, v tomto prípade Al-Qaida. Aj keď niekto nad tým možno mávne rukou, ale táto časť misie sa podarila naplniť. Do toho boli samozrejme dané ďalšie ciele, ako túto krajinu rekonštruovať, lebo je priamy súvis medzi stabilitou tej krajiny, nejakou schopnosťou ju vôbec organizovať a teda tým, že si ju vyhľadávajú teroristi. Je naozaj zjavné, že koniec nie je dobrý v samotnej misie. Nezabúdajme, že časť sa jej naplnila, ale myslím si, že potrebujeme najprv interne jednu otvorenú debatu medzi spojencami, kde sme urobili chyby. Možno, a to hovorím teraz naozaj aj pod dojmom udalosti a isté skúsenosti z toho, pre budúcnosť treba naozaj na začiatku veľmi precízne a presvedčivo komunikovať ciele tejto misie a po druhé s tým súvisí samozrejme to, že ani Spojené štáty, ani Západ, ktorého sme súčasťou, my sa nechceme nechať dostať do situácie, že budeme vnímaní ako nejaká permanentne prítomná sila v tom, ktorom krízovom regióne. To znamená, že asi komunikácia na začiatku, a viete čo, pani redaktorka, aj ste mi nahrali, no asi treba trošku intenzívnejšie občerstvať pamäť aj tu doma na Slovensku. Lebo dnes tie strašné obrázky, z ktorých nám všetkých ide husia koža, prekrývajú naozaj to, čo sa dialo v roku 2001. Ale to je strašne perfídne. Proste mnohí ľudia, ktorí dnes majú 20 rokov, oni ešte, ako je dlhá tá misia, oni vtedy, keď bol útok na celé západné spoločenstvo, teroristickou organizáciou Al-Qaida, nie len v Spojených štátoch, v Madride, v Londýne, oni vtedy ešte nežili. A môjim synom sa to zdá, že ten záver je zlý, lebo je zlý. Ale nemýlme si príčinu a následok. Teraz sa hovorí o možnej ďalšej migračnej vlne, ako sa jej dá podľa vás zabrániť? No, bude to veľmi zložité, o tom som hovoril aj teraz. Poprvé, vzhľadom na situáciu, ktorá je v Afganistane, je zjavné, že pod tlak sa dostanú najmä v prvej fáze okolité krajiny. A tu treba bez akýchkoľvek zábran povedať, že musíme byť pripravení pomôcť aj týmto krajinám, ktoré sa dostanú po tento obrovský migračný tlak, lebo každý z toho, nie každý, ale veľká časť obyvateľov proste pred Talibanom uteká. Budeme sa s tým musieť samozrejme vysporiadať a platí aj to, že tu aj Slovenská republika je viazaná medzinárodným právom a našimi záväzkami, pokiaľ sa týka poskytnutia pomoci aj azylov pre tých, ktorí sa nachádzajú v ohrození života. Práve k tomu azylu by som sa ešte chcela opýtať. Slovensko udelí, teda podľa tých zverejnených informácií od pána premiéra, azyl 10 afgánskym občanom, ktorí nám, alebo teda spojencom nejakým spôsobom pomáhali, ale faktom je, že aj my sme mali vojakov v Kandaháre dlhé roky, muselo tam byť určite viac pomocného afgánskeho personálu a ich rodiny. Nemali by sme ukázať viac veľkorysosti? Ja som za viac veľkorysosti. Nemám na to žiadny mandát to povedať, ale tak to cítim samozrejme. Ja ani nevychádzam z toho, že to číslo 10 je vytesané do kameňa, ale môžem vám povedať, že treba rozlišovať medzi tým, čo ostatné krajiny, veľké krajiny, Nemecko a ďalšie krajiny, Francúzsko, robia, keď sťahujú buď svoj vlastný personál, alebo teda Afgáncov, ktorí boli priamo zazmluvnení a pracovali pre tieto ambasády. To sú naozaj stovky a tisíce. Ale to, čo Slovenská republika ponúkla v minimalistickej forme 10, tak napríklad Nemecko ponúklo len 50 alebo 60, ak ma pamäť neklame. Ešte raz, nie je to automatické poskytnutie azylu, ale víz, ktorý oprávňuje vstúpiť a potom je pochopiteľne na slobodnom rozhodnutí žiadateľa, či to bude azyl, alebo to je len dočasný pobyt, ktorý tu v súlade s našimi zákonmi môže byť umožnený. Viktória Belová, Slovenská televízia, tu som. A ja som sa chcela opýtať, nemyslíte si, že by predsa len malo dôjsť k tej evakuácii o niekoľko dní skôr? Mali sme to predpokladať? No, pozrite sa, veď to je ten súčasť, alebo to je tá súčasť problému počiatočného, kedy to sú otvorené zdroje, s ktorými pracujete aj vy, aj ja, máme zdroje samozrejme
spravodajské aj inej kvality, ale je úplne jasné, že sa nezvládol odhad tej situácie, kedy od momentu teda definitívneho potvrdenia a sťahovania, fyzického sťahovania predovšetkým jednotiek Spojených štátov, nebolo správne odhadnuté to, aký čas bude Talibán potrebovať na to, aby sa ujal moci a to, že sa bude chcieť ujať moci. Veď to sme vedeli. Toto nie je samozrejme nič nové. Ale toto je súčasť toho zlého vyhodnotenia situácia. Tu máte aj odpoveď na to. No, keďže sa to zle vyhodnotilo, tak sa sotva dalo plánovať skôr. Ale môžem povedať, že od momentu, kedy sme aj my videli, k čomu teda dochádza v Kábule a ostatné krajiny, v tom momente sa tá mašinéria krízová naštartovala. Ja ostatné dny nerobím nič iné. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Nevidím ďalšie ruky, takže vám prajem príjemný zvyšok dňa. Ďakujem pekne. Príjemný podvečer ešte. Dovidenia.